Najlepší hráč. Má ho každý klub. Pre niektorý tým môže byť aj futbalista priemerných kvalit doslova modlov, no v lepšom klube by bol maximálne na tribúne. O čom bude dnešné video? Ukážeme si najlepšieho hráča z každého klubu 105 lík. Bude to dosť zaujímavé. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne Netradične TV. Poďme už na to. Postupne budem menovať všetkých najlepších futbalistov zo všetkých klubov. Pôjde o hodnotenie, v ktorom budem zohľadňovať možno jednak prínos pre klub, sa lojalnosti týka a samozrejme aj aktuálne hrácké kvality. To asi najviac. No ale aj zranení hráči budú mať šancu. Berk je to tak, ako nejaké komplexné hodnotenie. Najlepšiu predstavu možno overal vo FIFE, aj tak by sme to mohli povedať. samozrejme s nacákou. Začneme teda. League 1, Gengam, 21-ročný ľavý krídelník alebo útočník. Marcus Turam Dijon 26 ročný ofenzívny hráč Naim Slity Kahn Francúzsky stoper Alexander Džiku Amien Útočník Musa Konaté Reprezentujúci Senegal Monaco Prvý zaujímavejší klub, no stále platí Najlepším hráčom kniežat je už veterán 33 ročný Radamel Falcao Ktorý aj napriek všetkému strelil v tejto sezóne Ligue 1 Už 11 gólov Toulouse Neby bolo Toulouse bez Maxa, ale inak Redela Asi v zóne zostupu ofenzívny hráč z pobrežia Slonoviny, sa podílal na 38% všetkých gólov fialových. Nant, francúzsky stredný záložník, kapitán Mustva Valentin Rongier, Bordeaux, ľavý krídelník pochádzajúci z Guiney, François Camano, Anger, Flavien Tite, v tejto sezóne najproduktívnejší hráč francúzskeho celku so 4 gólmi a 6 asistenciami. Téži Savanie, francúzsky stredný záložník, ktorý patrí v tejto sezóne Ligue 1 k najlepším nahrávačom ligy. René, Senegalská sedmička, talentovaný, len 21-ročný Ismail Sar, Štrásburg. 26-ročný, francúzsky wingback, alebo pravý back Kenny Lala. Nice, len 173 cm vysoký, technicky veľmi vyspelý ľavý krídelník Alan Sai Maximin, Montpellier. Najlepšieho hráča HSC som zvolil francúzského útočníka Andyho Delorta. Rez, Remy Odin, pravý krídelník, San Etienne, tuniský útočník, po prípade aj krídelník s parádnou sezónou v Aby Kazri, Marsej. Toto bolo jednoznačné. Jeden z najlepších driblérov, najproduktívnejší hráč Marsej, pravý krídelník Florian Tován, čikovný to hráč Lyon. Na výber som mal viacero mien, ale predsa Nabil Fekir potvrdzuje svoju kvalitu v drese Legón už veľmi dlho. Lil, opäť jednoznačná voľba. Jeden z najlepších hráčov tejto sezóny, nielen v Ligue 1, Nicolas Pepe ktorý je ako utrhnutý z reťaze. PSG. Na tento klub ste asi vo Francúzsku čakali všetci a určite aj čakáte, koho z dvojice Neymar Mbappé vyberiem. Opravde, už keď som sa chystal toto video robiť, toto bol prvý v úvodzovkách problém, ktorý ma napadlo, že budem riešiť. Každopádne, ja osobne som zvolil Neymara. Kto je podľa vás najlepším hráčom PSG? Je to Mbappé alebo Neymar? Píšte do komentov. Prechádzame do Bundesligy. Norimberg. Nemecký stredný záložník, Hanno Behrens, Hanover, Brankar, Michael Ezer, Utgard, už nová posila Bayernu Mníchov, francúzsky stoper, Benjamin Pavard, Augsburg, ľavý obranca alebo záložník, Filip Max, Schalke. Tu som mal fakt problém, no dám Kali Džuriho. Akurát by bolo fajn, keby Borec nehral pravého beka. Freiburg, 30-ročný útočník, Nils Petersen, Mainz, defenzívny záložník nemeckého celku, Jean-Philippe Gbavin, Düsseldorf, Dodi Luke Bakio, 21-ročný útočník alebo krídelník. Hoffenheim, ľavý obranca alebo záložník. Niko Schulz, Hertha, Ondrej Duda, forma ako hrom, Slovák, tak prečo nie? Osobne som za Ondreja Dudu strašne rád, po tých zraneniach, ktorými si prešiel, je to fakt skvelá sezóna. Brémy, 30-ročný útočník, po prípade ofenzívny záložník, Max Kruse, Wolfsburg. Ľavý turboobranca, Jérôme Ruzilon. Leverkusen, dilema Brandt Havertz, No rozhodol som sa pre mladšieho z tejto dvojice, Kaja Haverdza, ktorý v tejto sezóne predvádza fakt, že kvalitné výkony a myslím si, že v leverku zene už dlho neostane. Frankfurt, Sebastian Haller alebo Luka Jovič. Ťažký výber, obaja sú kľúčoví, no ja vyberám srbského zastupiteľa, teda Luku Joviča. Menchem Gladbach, slávnejšieho Edena, šikovný belgický krídelník, Torgen Hazard, Lipsko. Útočník číslo 1 v nemeckej reprezentácii, Timo Werner, Bayern. Bavorského celku obdivujem veľa hráčov, medzi nimi aj Kimich alebo Thiago, no musím jednoznačne zvoliť poľského útočníka Roberta Lewandowského, ktorý si dlhodobo drží streleckú formu a aj v tomto ročníku Bundesligy sa v tabulke strelcov pohybuje medzi najlepšími. Dortmund. Tu som mal v tom jasno. Môžeme povedať, že legenda Borussia Dortmund, charizmatický vúdíňo, ktorému by som Ligu s Dortmundom veľmi prijal, teda Marco Reus. Táto sezóna po individuálnej stránke fantastická, snaď vydrží zdravie, aspoň také ako doteraz. Poďme už na série A. Kievo. Talianský stopér Mattia Bani. Frozinone. Útočník, najlepší strelec klubu Camilo Ciano. Boloňa. Útočník, najväčšia ofenzívna hviezda Rosoblu Federico Santander Empoli. 31-ročný útočník, ktorý sa v tejto sezóne podílal na 36% všetkých gólov Francesco Caputo spal. Na 43% všetkých gólov sa podielal bývalý hráč AC Andrea Petania. Udine, 23-ročný argentínsky ofenzívny univerzál Rodrigo de Paul. Cagliari, Leonardo Pavoletti, 30-ročný útočník, bez ktorého gólov by bolo Cagliari stratené. Parma, Bývalé turbo z pobreža Slonoviny, Žervíňo, FC Janov, jeden z najťažších výberov vôbec, vybral som Christiana Kuameho, mladého útočníka z pobreža Slonoviny, Sasuolo. Za mňa už taká stálica Sasuola a hráč, ktorý vás ako prvý napadne pri tomto klube, Domenico Berardi, Fiorentina, Federico Chiesa, talentovaný italianský pravý krídelník, ktorého bude v lete krúžiť veľké množstvo veľkoklubov. Veľký talent pre taliansky futbal má tiež parádnu sezónu. Sampdoria, Fabio Qualiarella, veterán, to áno, ale on dal v tejto sezóne 20 gólov a 6 asistencií. Neskutočný blázon. V tabuľke strelcov mu patrí prvé miesto pred Ronaldom a Piontekom. Turín. Armando Izo, 27 ročný stopér, pochádzajúci z Talianska. Atalanta. Objav tejto sezóny série A. Duván Zapata. Lazio. Jediná strelecka nádej rímskeho celku. Chiro Immobile. AS. Nicolo Zaniolo. Možno trošku kontroverzné, ale už tak mladom veku podáva kvalitné výkony a z môjho pohľadu prečil aj známejšie ofenzívne hviezdy Rímanov. Inter. V poslednom období trošku problémový, no nezastaviteľný snajper Mauro Icardi. AC. Snaď pre nikoho prekvapenie, no spôsob, akým zapadol do týmu 6 v je až neuveriteľný. Iga navždy zabudnutý, neverím, že niekomu chýba. Sanciro má nového hrdinu, ktorý aj góly strieľa, poľský El Pistolero, Neapol, jeden z najlepších na svojom poste, vynikajúci Kalidu Kulibali, Juventus, borec, ktorý nepozná slovo neúspech a na vrchole sa drží skoro 15 rokov, jeden z dvoch najlepších, famózny Cristiano Ronaldo, aj v tomto ročníku dokazuje, akým skvelým hráčom je. Aliansku sériu zatvárame a prechádzame do španielskej La Ligi. stredný záložník, Moj Gomez, Vajekáno. Hráč, ktorý vo Vajekanu hostiuje, fanúšikovia Reálu vedia, o koho ide, Raúl de Tomás. Možno by strelec jeho kvalit aj teraz bodol. Či zvlášť pri tej streleckej trápenke Reálu. Via Reál. Hráč, ktorý už futbal nikdy nemal hrať. Ikonický Santi Casorla. Celta Vigo. Útočník, ktorý si v Celte ide úplne že svoje. Jago Aspas. Vajadolit. Defenzívny záložník, Ruben Alcaraz, Levante, Roger Marty, španielský zakončovateľ, Girona, jednoznačná voľba, rugvajský snajper, ktorý odmietol Barcelonu, Christian Stuani, prežíva fantastickú sezónu a patrí medzi najlepších strelcov La Ligi a to má 32 rokov, Leganes, Yousef N. Nesiri, len 21-ročná hviezdička Legane, Eibar, Charles, brazilský veterán, ktorý tejto sezóne strelil 12 gólov v La Lige. Bilbao, Iñaki Williams, 24-ročný španielský dribler, Espanol. Boria Iglesias, hlavná útočná zbraň katalánskeho celku, Real Sociedad, ofenzívny univerzál, stále len 21-ročný talent, Mikel Ojarzabal, Real Betis, síce len hostiuje, ale Giovanni Lo Celso je famózny, argentínsky playmaker, Valencia, stredný záložník netopierov, šikovný Daniel Parejo, Sevilla, jeden z najlepších záložníkov v La Lige, to rozhodne, osmička alebo desiatka, Pablo Sarabia, Alaves, 27-ročný ľavý krídelník Johnny Getafe, menovec slávnejšieho Juana Matu, no v tejto sezóne jeden z najdôležitejších hráčov Getafe, Jaime Mata, Real Madrid. Váhal som váhal, ale status víťaza zlatej lopty nemá kto z aktuálneho kádru Realu Madrid prebiť, takže stále najlepší futbalista na svete, Luka Modrič. Atletico Madrid, najväčšia hviezda atletika, second striker, francúzsky sympáťak, Antoine Griezmann Barcelona. Vybrať niekoho iného ako Lionela Messiho by bolo proti zdravému rozumu. Klameme si, totálny boh ktorý neustále dokazuje, prečo patrí k jednému z dvoch najlepších futbalistov na svete. Jeho štatistiky hovoria za všetko. No a na záver tu máme Premier League. Huddersfield. Ťažko vyberať. Zvolím Aruna Moja. Fulham. Mám tu vôbec na výber. Trpský útočník Aleksandr Mitrovič. Cardiff. Vybrať najlepšieho z Cardiffu je viac než ťažké. Sean Morrison. Southampton. Kapitán Svetcov, Pierre-Emil Hojbier. Barnley. Anglický stoper. James Tarkovsky. Brighton. Útočník. Veterán. 35 ročný Glenn Murray, famózna sezóna, Newcastle, ďalší Slovák, slovenský brankár Martin Dúbravka, Crystal Palace, jeden z najšikovnejších krídelníkov alebo útočníkov Premier League, Wilfried Zaha, Bormus, ľavý krídelník prežívajúci životnú sezónu, Ryan Fraser, Lester, útočník, ktorý svojim príbehom pobláznil svet. Bombardér Jamie Vardy. Everton. Ofenzívny playmaker z Islandu. Skúsený Gilfi Sigurdsson. West Ham. Felipe Anderson. Marko Avnotovič. Všetko skvelí futbalisti. No ja zvolím Declana Rice'a. Nenápadného, ale za to perfektne hrajúceho a stále mladého defenzívneho záložníka, ktorý to môže dotiahnuť extrémne ďaleko. Watford. Neunavný stredný záložník. Abdulaj Dukure. Wolverhampton. Talentovaný portugalský stredný záložník Ruben Neves, Chelsea. Fantastický dribbler, hráč, ktorý dokáže v Chelsea sám rozhodovať zápasy, jeden z najlepších hráčov Premier League, Eden Hazard, Sorry Arsenal, útočník z Gabonu, nezastaviteľný, Pierre-Emerick Aubameyang, Manchester United, najdrahší prestup v histórii Červených Diablov, extravagantný Paul Pogba, ktorý hrá najlepší futbal svojej kariéry, ešte lepší ako kedysi v Juventuse a to už je čo povedať. Tottenham. Eriksen alebo Kane? To je dilema. Zvolím Kanea, pretože len ťažko by sme v Anglicku hľadali lepšieho útočníka. Liverpool. Van Dijk. Nie je vážne. Mo je pre mňa extrémny futbalista, pakže že strop, no najlepší ofenzívny hráč to nie je, kdežto Van Dijk najlepším stoperom je. Manchester City. Dlho som váhal, De Bruyne zranený, ale jeden z najlepších. Aguero opäť dokazuje svoju excelentnú formu, Sterling je nezastaviteľný a nezabúdajme ani na Fernandíňa. Vážne jeden z mála klubov, kde som mohol vybrať kľudne hoci ktorého z týchto štyroch futbalistov. Možno vás moja voľba prekvapí, no Raheem Sterling je nezastaviteľný, preto vyberám jeho. Toľko dnešné video. Priznám sa, bolo to extrémne náročné, že čo si budeme klamať, zápas Frosinone som videl možno raz v živote. No a z druhej strany, vybrať pri niektorých kluboch len jedného hráča bolo opäť veľmi náročné. Každopádne, urobiť niečo také bola celkom sranda. Ak sa vám to páčilo, nezabudni hodiť like, dať odber so zvončekom a čekuj môj Instagram. Hovorím ti nazdar.